Euroconsumers je nezávislé združenie spotrebiteľské, teda európske. Testovali vlastne 162 produktov, teda z Temu a Shein, a teda naozaj dopadli teda veľmi, veľmi negatívne tieto produkty. V kategórii detských výrobkov vlastne nevyhovalo predpisom aj teda európskym 26 z 27 zakúpených produktov. V prípade Shein dokonca neprešiel ani jeden z 7 výrobkov. Testovali sa aj nabíjačky, boli tam vážne rizika vlastne pre nejakú elektrickú bezpečnosť a prehrievania, nedostatočnej izolácie, nebezpečenstva požiaru, 12 z 27 teda USB nabíjačiek teda malo takéto riziko. Ešte horšie tam dopadli nabíjačky z Temu, iba jedna vlastne z 27 testovaných splnila nejaké bezpečnostné regulačné požiadavky. Je tam jeden ešte taký úplne alarmujúci prípad, jedného sa vlastne nejaký náhradelník Shein s obsahom až 85% toxického kadmia. A sú tam teda nejaké v Európe nastavené nejaké limity v rámci nariadenia PREACH, ktoré až 8500 krát vlastne bolo prekročené. Sú tam teda vážne pochybenia alebo teda nejaké riziká, ktoré tieto produkty nesplňajú, a naozaj si myslím, že by sme mali o tom viacej hovoriť.